Čaute, tu je Kevin a tu je môj brat Denis. Dobrý deň. My sme chceli, aby sme nahrali prvý deň challenge. Budeme jesť pastu. Je to veľmi tuhá pasta. Je to oranžová, ale je veľmi tuhá. Odol. Takže môžeme sa spustiť do toho. Bude to horké, ale Musíme sa vymýšľať. začne. Zlé to je. Áno. Lebo ty nevyhráš nikdy ten. Prečo sa ale šlúkuje? Lebo nevyhráš. Som na rade. Čo? Nemôžeš za to. Zapostošenie. Je to tvoja vina. Všetko je tvoja vina. Ako to putilo? To je tvoja vina. Ako to putilo? Moc zle. Dobre, tak odpočítaj na 10 do 0. 10, 9, 8, oh my god, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Čo nemá? Vypitie! Ty si všetko vypil! To je horké. Ja som sa napil. Maťa. Musíš piť je. OK. Čakaj, idem sa napiť. Fuj. Tak, môj brat do chvíľu príde. Išiel sa napiť. Je to mať horké. Tak som tu. Chutilo to fakt hrozne. Uvidíte aj ďalšie Tak, časti. budeme nahrávať ešte ďalšie challenge. Ak sa vám to bude páčiť, dajte like, alebo odber, alebo dole, viete. No, tak dovidenia.